Halo, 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 ahojte. Ahojte, ahojte. Vítam vás v dnešnom prvom dni našej 5-dňovej výzvy, nový, čistý začiatok 2022. Dajte mi určite vedieť, kto tu ste, pozeráte live, napíšte mi live, kto tu ste, pozeráte záznam, napíšte mi záznam. Pozdravte mi, dajte mi vedieť, či vidieť, počuť, viete, klasika, ako na začiatku stále, dajte mi vedieť. Ahojte, ahojte. A ak potvrdíte hore ten link, ktorý tam je na vrchu, tak uvidím vaše komentáre aj tu na. A ak nie, tak to budem sledovať tu na telefóne. Tak dajte mi vedieť, kto sledujete, odkiaľ sledujete. Či sa tešíte tak ako ja. Ja sa teším úplne. Baby, proste, úplne to milujem. Ahoj, všetko je počuť. Koho máme? Vidím tu 3 očka. Stánka, čau. Stánka, Maria, čau. Čaute, super. Super, paráda. Ja sa brutálne teším a ešte raz vás chcem všetkých privítať. Chcem vás pochváliť za to, že ste si povedali, že idete do toho. Páči sa mi, aká tu je taká, ako by som to povedala, kombinácia, pretože ja verím v to, že čo vyžaruješ, to priťahuješ a naozaj v tejto výzve v januári teraz, posledný deň januárového mesiaca 2022, máme tu proste mix žien. Máme tu nielen maminy, ale aj žienky, ktoré sa vlastne rozhodli, že idú spraviť niečo so svojím životom, so svojím domovom. A zaujímavé na tom je to, že máme tu žienky, ktoré sú úplne perfekcionistky, majú stále poriadok a majú stále potrebu proste mať všetko tip-top. Poznáme. A takisto tu máme žienky, ktoré nevedia, kde začať, ktoré sa prihlásili už do mnohých súťaží víziev a už skúšali 100-krát, padli, proste nejako sa im to nikdy nepodarilo. Zatiaľ mi dajte vedieť, privítam vás všetkých, ahojte. Takže mne sa páči strašne, aká tu je kombinácia, pretože trošku ste mi nezľahčili prácu, ale práve že stiažili prácu, pretože ak ma poznáte, ak ma sledujete, tak vlastne stále robím výzvu pred Veľkou nocou a pred Vianocami a moje výzvy sú väčšinou také, že tu máš zoznam, nech sa páči, môžeš ísť do akcie a na konci ťa čaká nejaká odmena, nie len v podobe tvojho krásneho domova, tvojho skvelého pocitu, ale aj nejaká hmotná odmena. Ale tentokrát som sa to rozhodla spraviť inak, pretože veľmi veľa ľudí sa zapojilo a iba 1 a možno nejaké 3 maximálne došli do konca. Takže ak sa vám bude zdať, to chcem povedať úplne na začiatok, že to, čo vám budem hovoriť, je pre vás jasné, je pre vás málo, tá úloha je pre vás slabá, cíte sa úplne slobodne a poďte do toho, môžete spraviť kedykoľvek viac, ale chcem vás upozorniť, nechcem, aby ste vyhoreli, pretože naša motivácia a možno to, čo nás naučil nejako svet okolo nás a všetko, čo sa týka upratovania, hĺbkového upratovania, určite poznáte aj Marie Kondo, minimalizmus a všetko to okolo toho, dáva na nás taký tlak. Hej, taký tlak, že musíme to robiť tak a tak, podľa knihy, podľa pravidiel a tak. A my sme sa tu zišli kvôli tomu, aby som to ja celé rozbila, roztrhla a naveky proste povedala raz a navždy, robte všetko podľa seba. Ženy z môjho klubu, ženy z mojich programov vedia, že toto moje prvé pravidlo. Robte stále veci podľa seba. Čau Ivi, čau Marcelka. Tak ako to vy chcete, tak ako to vy cítite, tak ako to vám pasuje. Prvá otázka bola takisto, či sa to bude týkať minimalizmu. Bude sa to týkať minimalizmu, áno, ale minimalizmu vášho, rodinného, takého, aký vy chcete. Pretože je iný minimalizmus pre človeka, ktorý je slobodný, ktorý nemá deti, a je úplne iný minimalizmus pre mamu s 3 deťmi, s 5 deťmi, pre mamu, alebo pre ženu, ktorá žije so starými rodičmi, alebo sa stará o svoju svokru, hej. Minimalizmus je len nejaký pojem a minimalizmus je len nejaký pojem, ktorý vlastne zahltil celý tento svet v posledných pár rokoch dozadu, pretože ľudia začali hľadať riešenie, ľudia si začali uvedomovať, že už stačí zbierania, že materiálne veci nám neprinesú radosť trvalú, pretože samozrejme, ako som už ja tiež spomínala, tiež rada nakupujem, tiež idem kúpiť si oblečko, tiež si idem kúpiť nejaké doplnky do domu, hej, všetko, mám rada pekné veci, mám rada, keď je to všetko pekne usporiadané, a rada takisto míňam peniaze v obchodoch,
ale sme sa naozaj dostali do takého obdobia, kedy všetko je dostupné, máme všetko, čo chceme, aké to máme, chceme niečo iné a potom chceme niečo iné a ani nevieme, ako sa nám to hromadí. A takisto zo skúseností, ktoré mám, keď som pracovala s maminami, ktoré naozaj sa nevedeli pohnúť a ani s mojou pomocou proste ich to nepúšťalo. Zase sme sa niečo naučili a všetko to, čo som sa ja naučila z praxe, nielen zo svojho života, ale aj z praxe s prácou, tak vlastne s ľuďmi, ktorí potrebujú proste to niekde tam prestrihnúť a pustiť to, pretože a to všetko vám vlastne v týchto 5 dňoch chcem ponúknuť. Čau Denka, čaute všetci, čau Vivik. Takže, a pre tých, ktoré ma nepoznáte, lebo sa veľmi teším, že tu máme nových ľudí, som Katka, mamina 3 detí a volám sa, samú seba volám stále Decluttering Ninja, pretože ja cítim, keď je niečo nie na svojom mieste, ale proste keď sa veľa toho deje a keď môj zrak padne na nejaký bordel, vtedy proste vybuchnem, úplne proste berem vysávať a začnem upratovať a proste milujem. To je decluttering. Pre tých, ktorí neviete, čo to znamená, je hĺbkové upratovanie v podstate. Decluttering je zbavovania sa vecí, ktoré vám neslúžia. Decluttering je vlastne zbavovania sa toho, čo je navyše. Budem používať tento pojem, pretože je to pre mňa prirodzené. Žijeme v Londýne, tie, ktoré neviete, takže máte nové anglické slovičko decluttering, takže naozaj zbaviť sa všetkého, čo vám neslúži a ten proces naozaj pociťujem mentálne. Je to brutálne oslobodenie. A vždycky, keď sa cítim v strese, idem proste pozrieť, čo môžem prečistiť, preorganizovať, vyhodiť a aj teraz mi tam čaká jedna taška, ktorá ide do charity shopu, pretože potrebujem fyzicky urobiť nejakú aktivitu, ktorá ma psychicky oslobodí. Dajte mi vedieť do komentára, či to máte takisto. Dajte mi vedieť, či ste niekedy pocítili také psychické uvoľnenie, keď ste si brutálne urobili také hĺbkové upratovanie vo vašom dome. A naozaj v podstate všetky kurzy, všetky výzvy, všetko, čo robím, je preto, aby som vlastne uľahčila mamám život. Pretože my ako maminy a ja ako stará perfekcionistka, už si nedávam tú nálepku, takže takto som si ju odlepila a hodila som ju do koša, aj keď som bola na ňu roky hrdá. A zistila som vlastne, že môžeme zmeniť názor. Že keď sme žili nejakými pravidlami, alebo proste keď sme si niečo stanovili, keď sme boli slobodné, keď sme nemali deti pár rokov dozadu, to je jedno. A teraz vlastne my sa držíme starých pravidiel a máme nový život. A ja som si toto naozaj uvedomila celou cestou, nebudem vám hovoriť celý príbeh, ale v podstate až keď som mala 3 deti a stále som dodržiavala svoje pravidlá, ktoré som si ja sama stanovila, keď som nemala tie deti, keď som si ešte len robila tú predstavu, aká budem mama, čo budem robiť, aká bude moja domácnosť. A išla som len preto, že som si nechcela priznať, že halo, môžeš zmeniť svoje pravidlá, môžeš zmeniť to, čo si kedy povedala. Je to na tebe, je to tvoj život a ty si môžeš robiť, čo chceš. OK? Takže dúfam, že so mnou súhlasíte, dajte mi palce hore. Keď hovorím rýchlo, môžete si pozrieť záznam. nie, verím, že stíhate. Dajte mi nejaké palce hore, nech viem, že stíhate a keď so mnou súhlasíte, dajte mi nejaké srdiečka. Naozaj my si, maminy, môžeme žiť život podľa toho, ako chceme. A práve táto výzva je pre mňa veľmi dôležitá, pretože viem, že mnohé z vás, niektoré ste tu, ktoré ste si už spravili celé svoje hĺbkové upratovanie a ste tu možno len pre nejaké tipy, čo je úplne v poriadku tiež. A niektoré ste tu naozaj, ako som povedala, maminy, ktoré už ste začali, ale stále vás niečo zasekne. A ja vám úplne na začiatok chcem povedať, že táto výzva je stavaná z maličkých krokov, pretože máme 5 dní a ja chcem, aby ste každý jeden deň zažili úspech. Chcem, aby ste každý jeden deň proste, niektoré máte celý deň, niektoré máte pol dňa, niektoré máte 5-10 minút, pol hodinu cez deň, keď prídete z roboty, máte ďalších 100 vecí a ešte som vám tu ja naložila nejakú úlohu. Chcem, aby ste to proste spravili, boli na seba hrdé a dovolili si, aby to bolo dostatočné. Aby to nebolo, že čo, iba toľko, keď budete mať veľkú potrebu robiť viac, je to na vaše triko. Pretože hoci čo sa môže stať a vy nedojdete až do konca. Takže to je moje pravidlo úplne iba jediné. Naozaj robte iba také malé kročky a dovolte si, aby to bolo dostatočné. Vypočujte si toto live, rozhodnite sa, kedy budete robiť tú úlohu, poďte do tej úlohy, pochválte sa, buďte šťastné a ukážte sa mi zase zajtra, a zase v stredu, a zase vo štvrtok, a zase v piatok. Môžeme sa tak dohodnúť? Verím, že hej. Takže,
aby som sa ešte vrátila k tomu celkovému minimalizmu a rodinnému minimalizmu a prečo je to vlastne celé také dôležité, pretože naozaj my ako maminy, celkovo ženy, robíme proste rozhodnutia neustále. Určite viete, určite máte aj vy niekedy ten pocit, keď je už toho proste celkom veľa a teraz v kuse od vás niečo chce. Mami, môžem stať, mami, môžem pozerať telku, mami, môžeme stať, mami, môžeme ísť, čo budeme robiť cez víkend, čo budeme variť, V kuse musíme robiť nejaké rozhodnutia. V kuse musíme robiť nejaké rozhodnutia. A tá naša mentálna energia je niekedy naozaj v stave, kedy už nechcem robiť žiadne rozhodnutia. A teraz vám príde nejaká pošta, príde vám nejaký darček, príde vám proste niečo a vy už hodíte to tam, s tým budem dealovať potom, teraz to nechcem riešiť. A keď vlastne tieto rozhodnutia neurobíte každý deň a nepokračujete v tom jednom kruhu, tak sa vám to pekne kopí. Kopí sa vám to kade tade. A potom vlastne máte toho veľa. A to je ten taký tlak, ktorý proste na nás bol nejako daný, že musíš mať všetko pekne zorganizované, takto sa to robí, pozri sa na ňu, Ale my tu nie sme na to, aby sme sa porovnávali, absolútne tu nie sme na to, aby sme boli ako niekto iný. Vy nemusíte byť ako ja, takisto nemusíte byť medzi sebou, že wow, pozri sa na ňu. Chcem, aby ste boli slobodné. Ja sa často stretávam s tým, takisto, že ľudia sa vlastne vyhovárajú, hej, napríklad, poviem teraz úplne príklad. Naša kuchyňa, ako sme kúpili dom, taká je. Proste vymenili sme ručky, nič ne. Je tam málo miesta, hej? Ale ja sa snažím pracovať s tým miestom, ktoré tam je. Áno, v mojich predstavách by bolo zorganizovanie krásne poličky, sklenené nádoby, všetko krásne naukladané. A teraz, častokrát, keď je žena v takej situácii, tak vlastne koná z toho nedostatku, že rozmýšľa, ale ja nemám toľko miesta, ale ja nemám taký organizačný ten, ale ja nemám. A toto je taký naozaj syndrom tej obete, ktoré vlastne konáte z toho, že nemáte. OK, nemám miesto zorganizovať si veci tak, ako chcem. Čo môžem urobiť, aby to vyzeralo lepšie? Čo môžem urobiť, aby mi to prinieslo taký pokoj, keď vojdem do tej svojej kuchyne, hej, a teraz otvorím napríklad tie dvierka. Čo môžem urobiť? A verím, že aj vy nájdete to riešenie, ale nič sa nestane vlastne hneď. Takisto ja vám nemôžem dať nejaký tip, ktorý vlastne vôbec nepasuje na vašu domácnosť. Viete, čo tým myslím? To znamená, keď vám, ahojte, pripájate sa, Marcelka, čau, Majka. Keď budete pociťovať, že vám tam naskočí, no, ale ja nemám to a to, nemám peniaze, nemám hento tamto, úplne sa vrátiť naspäť, 3 kroky dozadu, nádych, výdych, čo môžem urobiť, aby som sa cítila dobre. Čo môžem urobiť teraz? A to je to dôležité. Čo môžem urobiť teraz? Bude vaša mantra, bude vaša peta na celých tento dní. Hej? Nie zajtra, nie potom, keď si kúpim storage, nie potom, keď si kúpim košík, nie potom. Čo môžem urobiť teraz? Takže to som už povedala. Chcela som vám pozdieľať ešte tak narýchlo som sa rozkecala, čo? Je to moja srdcovka, to by som vedela byť dlho, ale mám ešte 15 minút, tiež vás tu nechcem držať dlho. Chcem vám to ešte takto zazdieľať. Prezentáciu, ktorú som si naozaj pripravila na dnešný deň, na také pripomenutie, ako si zorganizovať vlastne svoj domov raz a navždy bez stresu. A to bez stresu ešte raz pripomínam, pretože to je celá tá pointa. Chcem, aby táto výzva bola bez stresu. Chcem, aby ste zabudli na všetky filozofie, ktoré vlastne aj hovoria o tom, daj si všetko do stredu miestnosti a teraz všetko vyháč a urob toto. Verte mi, ja som bola všade. Skúšala som všetko a zapadla som do nejakej takej pasce organizovania a prekladania vecí z jednej miestnosti do druhej, z jedného šuflíka do druhého a v podstate som iba organizovala to množstvo, ktoré bolo stále. A tiež som si to vlastne uvedomila až po rokoch, že že mám krásne usporiadaný dom, ale ja stále organizujem tie isté veci. A samozrejme veľa vecí z mojej domácnosti pravidelne odchádza, ale stále proste niektoré veci proste neviem pustiť. A to je tiež, to je to, aby ste mali tiež na pamäti, je to úplne v poriadku. Všetko sa deje vo vlnách.
Všetko sa deje vo vlnách. Vy teraz proste nezoberiete jeden mech a nevyhádžete všetko zo svojho domu. Keď áno, tak vám blahoželám, ste odvážne, ale naozaj vo vlnách. Táto výzva je prvá vlna. Potom bude ďalšia vlna a uvidíte, či pôjdete samé, alebo budete chcieť pomôcť odo mňa. Dobre? Takže poďme sa na to pozrieť. Ako si zorganizovať svoj domov raz a navždy bez stresu. Moja otázka. Kedy si sa naposledy hrala so svojimi deťmi tak, že si to plne užila? Bez toho, že by ti v hlave išlo, čo musíš robiť, čo ešte musíš upratať. A kedy si naposledy naozaj prežívala taký vnútorný pokoj, že nemusím nič robiť. Pretože my maminy a celkovo ženy si často máme taký nejaký ten vnútorný divný hlas, ktorý nám stále hovorí, že musíme stále niečo robiť. A len tak byť, nám možno prípada, že sme lenivé, alebo len tak byť proste nevieme. A takisto, keď nám majú prísť hostia, my dostaneme stres. Je to niekto z vás? Napíšte mi, či ste tu. Ak vám niekto zazvoní, teraz by vám zazvonil. Čo by ste pocitili? Ahoj, poď ďalej, alebo Ježiš, hneď by vás napadlo, že moja kopolka nie je umytá, mám tam prach, nemám pomysávané. Napíšte mi do komentára, nech máme trošku konverzáciu. Ako by ste sa cítili, keby niekto teraz vám zazvonil na vaše dvere? Mali by ste stres? Paniku? Čo by vám prvé napadlo? Prvá myšlienka. Čau, rada ťa vidím, alebo oh my gosh, ide dnu a teraz nemám toto, nemám tamto. Napíšte mi určite. Ja si počkám. A takisto ďalšia vec, kedy si naposledy sadla na gauč, potom ako si uložila svoje deti do postele s pocitom, konečne mám čas pre seba. Lebo ja, neviem ako vy, ale ja som často mala pocit, keď som ukladala svoje deti, v hlave mi už bežal scenár, čo mám všetko urobiť ešte dole, že ma čaká kuchyňa, že ma čaká to, že ma čaká tamto. A nebola som prítomná pre ten moment so svojimi deťmi, pretože mojou mysľou som už bola vlastne v povinnostiach, ktoré musím urobiť. A takisto, keď ten bedtime, keď to ukladanie detí trvalo dlhšie ako malo, namiesto toho, že by som tam bola pri tých deťoch s láskou, som úplne proste bola nervózna, lebo ja nemám na toto čas, lebo ja musím dole to a to robiť. Dnes je tomu úplne inak. Ako je to u vás? Napíšte mi, ako je to u vás. Dnes by to bolo fajn, práve som poutiela prach. Píše Ivka. Denka píše, Ježiš, bordel. Hej, super. Majka, bordel, ale pohoda, toto som ja, keby som vypratala zrazu, tu nie som ja. Aj super, aj taká možnosť je. Marcelka, teraz to nemôže, takto nemôže, nepustila by som nikoho. Mám tu bordel a čakám, čo mi poradíš. Perfektné. Perfektné. No, ja ženy, mám iba pol hodinu, o tom by som vedela, keď sa dlho, ale vrátim sa k tomu. Poďme ďalej. Poďme ďalej. Takže, ako sa v tom cítite? V tom všetkom, čo ste mi teraz napísali. Ako sa v tom cítite? Stanka píše, ja musím mať stále poriadok, takže žiaden problém. Paráda. Ako sa v tom cítite? Napíšte mi. To preskočíme. Sa na to momentálne nehodí. Ako sa v tom cítite? Ako fyzicky cítite to, čo ste práve napísali? Bušenie srdca, stres, alebo vám zvýšil tlak, alebo čo cítite? Napíšte mi. A ja budem pokračovať ďalej. Potom si to prečítam, dobre? Čo by pre vás znamenal úplne jednoduchý zorganizovaný domov? Ocitli ste sa niekedy niekde na návšteve, alebo niekde, kde ste si povedali, ty brďo, tu je ako čisto, alebo ty brďo, tu je ako prázdno. Pretože, ako som povedala, nejde o pojem minimalizmus, zabudnime na to, nebudem to používať, musím si nájsť nejaké svoje slovo, pretože od minimalizmu ľudia vidia iba biele steny, bielý nábytok a všetko biele a čisté a nič. Ale naozaj jednoduchý, krásny, zorganizovaný domov podľa teba, kde by si proste takto užila tú kávu úplne v pokoji. Čo by to pre teba znamenalo? Čo by jednoducho zorganizovaný domov znamenal pre tvoje deti? Pretože isto viete, že deti majú množstvo hračiek, všetko je dostupné, sme prestimulované, tie deti sú prestimulované a ja takisto vidím
na svojich deťoch, že aj keď sme stále pretriedzovali hračky, vyhadzovali, pretriedzovali, lenže tie hračky stále prichádzajú. A čokoľvek som robila, akýkoľvek organizačný systém som zvolila, stále to skončilo rovnako. Bordelom a bordelom všade, hej? A keď ste vlastne, napríklad, tu máme takú herňu, a keď sa tu dohrali, tak sa posunuli do obývačky. Keď už v obývačke nebolo priestor, tak išli do ďalšej izby a do ďalšej izby. A to sa nám stávalo hlavne v našom starom dome. A ja to vidím na svojej dcere, ktorá má 5 rokov, stredná. Ona sa hrá vo svojej izbe. A keď už tam toho má veľa rozloženého a spolu to vlastne nedáme na miesto, ide na chodbu, robí si doma, ešte sa aj kreslí na chodbe, presunie sa do mojej spálne a potom prichádza mama, ktorá vlastne má spálňu posvetnú a tam sa nič nerobí. A vlastne z toho vieme, že tie deti tiež im nie je dobre. Oni sú ako my. Im nie je dobre v takom, kde je všade všetko. To je isto ako máte proste, ja neviem, office, alebo varíte, všade je všetko, nemáte miesto, tu krát zemiaky, nemáte na nič miesto. A tak sa vám zvyšuje tlak. A tak vám prichádza stres. A my práve sa budeme snažiť o to, aby sme ten stres úplne odstránili. Práve mi zazvonil zvonček. Ja suseda, ja ty bude aj tak sa zvýšila, aj vyšenie srdca. Hej, už to takto nechceme žiadne tlaky, ani žiadne zvyšovanie srdca, OK? Dohodneme sa na tom, dajte mi palce hore, či súhlasíte. Takisto mi napíšte, čo všetko ste už skúšali, čo vám funguje, čo viete na 100% povedať, že vám funguje. Na skôr som tu dala takúto minimalistickú fotku, pretože napríklad to vo mne vyvolalo brutálny pokoj, ja som na bielu, aj na biely nábytok, aj na všetko biele, ale len preto, že proste naozaj v malom dome veľa ľudí, hej, potrebujeme trošku taký vizuálnu čistotu. Napíšte mi určite, čo vám funguje. Čo vám funguje, čo vy si dali jednu radu svojej susede, ktorá nevie, kde jej hlava stojí, jednu radu, ktorú by ste jej dali, ako si vlastne udržiava ten poriadok, alebo čo by ste jej dali, jednu radu, čo vám funguje. A takisto mi napíšte, čo vám vôbec nefunguje. Čo naisto viete, čo vám nefunguje a naisto to chcete zmeniť. Nechcem provokovať prádlom. Nechcem provokovať prádlom. OK, chcem vám iba povedať, že nikdy to nebude permanentný stav, keď si upracujete, pretože každá mamina alebo každá žienka naozaj, že upratujem stále a nikdy nič nevidno a celé dni robíte to isté a nikdy nič nevidno. A častokrát padneme do takej pasce, tie maminy, ktoré ste doma s deťmi, že tým, že ste doma a keď nepracujete, keď ste naozaj proste mami na plný úväzok, máme pocit, a ja som tam bola, že vlastne musíme robiť stále niečo. A ja si pamätám na svoj rozpis, kedy som mala každý deň jednu miestnosť svojho domova a potom som v nedeľu si pamätám, že som mala wellness, že dám si kúpeľ, dám si hento, tamto. A keď teraz sa myslím nad tým, že ako som strácala čas tým, že som vlastne môj fokus bol na to, aby vlastne som za svojimi deťmi 100-krát upratovala. Hej? Niektoré z vás už možno majú to pravidlo, že upratuje sa až večer pred spaním. Pretože to nemá zmysel, hej? Alebo už viete proste, ja som si tiež bola taká, že prach v žiadnom prípade, toto v žiadnom prípade. A všetko sa vlastne zmenilo, že som si povedala, aha, OK, že urobila som taký experiment, napríklad, poviem iba jeden z mnohých. Skladala som prádlo stále pekne do komínkov, všetko pekne a svojom manželovi boxerky a ponožky a všetko, tielka a dávala som to krásne do košičkov, naozaj tip-top organizačný, akože ninja 100%. A raz som sa tak pekne nahnevala a zobrala som tie veci a viete tie pánske boxerky, 1, 2, 3, 4, 5, zložila som všetky 5 dokopy, zložila som ich takto, šmigla som ich tam do toho jeho, hej, oddelenia a nechala som to tak. A môj muž nepovedal ani slovo. A po týždni som sa ho pýtala, ako si sa cítil, že tie tvoje boxerky neboli tak krásne naskladané? Hej? A on, že bolo mi to divné, ale je to OK. Tak si vravím, super, mám o prácu menej. Častokrát si proste sami na seba dávame nejaké tlaky, len preto, že sme si to tak niekedy stanovili. Niekedy proste je všetko tip-top, niekedy nie, niekedy upracujem do hĺbky, niekedy nie, niekedy mám, ja neviem, umyté okná, niekedy nie. Je to úplne OK, pokiaľ vám to vyhovuje, pretože časom, čím viac budete rešpektovať seba, čím viac budete pestovať tú sebalásku, tak vlastne aj to je prejav sebalásky. Aj to, že si upracujem, je prejav sebalásky, aj to, že si udržiavam poriadok, ale aj to, že sa na to niekedy vykašlem. A naozaj pristupujte k sebe s láskou a všímajte si to, prečo máte také na seba nároky, aké ste mali. Mne to trvalo naozaj 7 rokov,
ale som tam a som rada. Takže verím, že hlavne tie, ktoré ste perfekcionisti, ktoré chcete všetko tip-top, nehovorím vám, že to tak nemôžete mať, pretože to bola veta, ktorú som ja neznášala, keď mi niekto vravel, vykašli sa na to. Je ti to momentálne príjemné? Čo je pre teba momentálne dôležité? A na to stále myslíte. Aj počas tejto výzvy. Dobre? A ako som už povedala, organizovanie nie je riešením na tvoj problém. Problémom je priveľa vecí, pretože všetko je dostupné. Kúpime si, čo chceme, ak nie, tak nám to niekto daruje a namiesto jedných topánok, ktoré sme chceli, máme celé 2 tašky šiat, ktoré nám kamoška doniesla, alebo sme zdedili po sesternici. Napíšte mi, ak máte s tým skúsenosť. Majka píše, naistoj mi nefunguje, že som taká kombinácia, že všetko potrebujem a zároveň aj chcem mať poriadok, ale to sa nedá. V izbe má všade bordel. Tak mi chodí s hračkami do hračky. Marcelka píše, hej. Dobre, ženky. Ideme ďalej. Je to naozaj o jednoduchosti a radosti z toho, že vlastníš menej. A to menej je naozaj tak, čo ty pokladáš za menej. Nie, že minimalistické knihy povedali 30 kusov oblečenia. Nie. To, čo ty pokladáš za menej. To, čo ti prináša radosť. Pretože to, čo ti berie miesto, berie aj tvoj čas. A táto veta je naozaj, keď už nič, toto si zapamätajte. Kupujeme veci 2-krát. Raz s našimi peniazmi a druhýkrát s našimi hodinami. Ako teda na to a čo s tým? My tu budeme vlastne pracovať na tom, aby sme si pretriedili veci a našli sme všetkému domov. Že takéto hĺbkové upratovanie a hlavne, keď máte toho naozaj veľa a keď naozaj ste tu na to, alebo chcete pomôcť. Hej, tie, ktoré ste tu, že viete si to spraviť samé, je to super, ale viem, že sú tu proste ženky, ktoré potrebujú pomoc a preto sú tu. Takže pretriediť si veci a nájsť všetkému domov, to je pravidlo číslo 1. A chcem od vás, aby ste si urobili plán. Keď skočí toto live, urobte si plán, čo sa týka toho, kde vlastne, prečo to vlastne celé chcete spraviť, prečo vlastne chcete urobiť nejakú zmenu. Dajte si nejaký zámer. Pre každú miestnosť, potom ako vám dám úlohu, dajte si zámer. Stále myslíte na seba, na svoje potreby, na svoju domácnosť, na svoj život. Pripravte sa na prekážky. To znamená, dala som tu naozaj takýto šalát, ale myslím, že prekážky typu, že vás niekto vyruší, že vám niekto zavolá, dedukujte si ten čas, dajte si tento čas, budem proste pracovať na tej svojej úlohe, maximálne pol hodina, naozaj to nebude viac, pol hodina, potom to je táto výzva je naozaj štart. Potom si môžete ísť do hĺbky, ako chcete. Naozaj sa pripravte na tie prekážky, čo sa týka detí, čo sa týka vašich rodinných príslušníkov a podobne. Rozhodnite sa, kam s tými vecami, kam s tým. Pretože ja vám dám taký tip. Napríklad my máme taký plastový box, ktorý vlastne stále, on býva proste v našej, kde máme proste také veci. Všetko možné, hej, za dverami, kde je všetko možné, ale je to tam vlastne pekne usporiadané a jeden box je na, keď tie veci odchádzajú, že ide darovať a jeden box je proste keď na charity shop. To znamená, všetko, čo nepotrebujem, šupnem tam a keď je ten box plný, dám ten box do tašky a v ten deň ho odnesiem rovno pred z nášho domu. Hej, nech sa to už týka čokoľvek, aby sa vám to nepovaľovalo zase vo vašom dome a neurobilo to viac vlastne neporiadku. Takže pripravte si nejakú krabicu, nejakú tašku, niečo, povedzte si, kde to bude čakať, až dokiaľ to vlastne odíde z vášho domu. Je to veľmi, veľmi podstatné. Ak sa rozhodnete vyradiť niečo, na čo ste, kde ste dali veľa peňazí, dajte si naozaj pravidlo 3 dní. Chcete to predať, je to úplne v poriadku, stalo vás to veľa peňazí, chcete to predať, ale dajte si, predám to do 3 dní. Použite všetky možné spôsoby, ako vlastne, či cez sociálne siete alebo podobne, aby ste vedeli, že to vlastne, toto pravidlo 3 dní, idem to predať, dám to hneď dnes na market, hneď dnes, dám tam cenu, hneď dnes to tam proste pripnem, nech si proste to niekto kúpi, nech si preto príde. OK? Takisto hranice, nenechajte sa vyrušiť, nenechajte nikomu, aby vlastne tú vašu energiu zobral, aby vám niekto povedal, že to je somarina. Hej, nenechajte sa vyrušiť vaše deti alebo
váš partner, vaša rodina. Hej, poďte do toho, lebo vy ste tu, lebo chcete zmenu, takže poďte do toho. A toto je moje najobľúbenejšie pravidlo, nekomplikuj. Naozaj chcem, aby ste boli také, že si poviete, ako nejaký proste taký, ako sa to povie, buďte na seba také, nie že prísne, ale proste, OK, idem to urobiť a nerozmýšľajte úplne zbytočne veľa. Hej? A dajte si 4 otázky. Je to pre mňa užitočné? Páči sa mi to? Prináša mi to radosť? Má to pre mňa nejakú emocionálnu hodnotu? A kúpila by som si to znova? Tieto 4 otázky si dajte pri každej úlohe, ktorú budete mať. Máte teda 2 možnosti. Buď si to necháte, alebo to darujete, predáte, alebo vyhodíte. Takže tajomstvo je v minimalizme, ale vo vašom minimalizme. Vôbec to nemusíte volať minimalizmus, je to úplne na vás. Ja to volám rodinný minimalizmus a ešte lepšie môj rodinný minimalizmus. Tak poďme do toho. Menej vecí, menej stresu, menej práce a viac času na tom, na čo vám záleží. Kto je pripravený na prvú úlohu? Kto je pripravený na prvú úlohu? Dajte mi ja. Dajte mi ja. A poďme na to. Ešte vám chcem pripomenúť, že vlastne všetko bude tu prebiehať v skupine, bude to pol hodinku, dneska som sa trošku rozkecala, ale bude to väčšinou pol hodinku, malá úloha. A pre tie z vás, ktoré vypracujete úlohu, chcem, aby ste si to odfotili pred a po. Čím väčší bordel, tým lepšie, moje srdce plesá, takže nehambite sa, pretože predtým ženky boli také, ja ti to nemôžem ani ukázať a poslali mi to do súkromných správ. Absolútne vôbec nie. Buďte na seba hrdé za prácu, ktorú ste urobili. Takže dajte fotku pred, dajte fotku po, dajte to na svoje sociálne siete. Ak nechcete, nemusíte, ale podporujem vás v tom, aby ste to urobili. Označte ma Katka.Kolesárová, hej, na Instagrame alebo na Facebooku. Označte ma, že ste to urobili a napíšte, kde ste, dajte tam link, čokoľvek, podporte žienky, nech aj vaše okolie vie, že sa tu niečo deje. Stále ich môžem na vaše odporúčanie pridať do skupiny, úlohy môžu spraviť aj dodatočne, je to úplne v poriadku, takže to je prvá vec. Druhá vec je, čo som ešte tu popravila? A druhá vec je, postnite to vlastne, stále tu dám post a vlastne vy každý deň vypracujete tú úlohu a dáte fotku vlastne pod to. Tie, ktoré sa chcete zapojiť do súťaže o produkty Greenway, ktoré budem dávať na konci, vlastne som povedala, že vlastne jednej z vás, ktorá prejde všetky úlohy, každý deň dá to pekne tu do skupiny, nech sa všetci inšpirujeme. Vlastne získate do mňa 50 € poukážku na nákup produktov Greenway, ktoré mne osobne brutálne uľahčujú život. A takisto jeden z vás môže vyhrať celý môj kurz aj s týmto bonusom. Takže o tom všetko vám poviem v piatok. Takže tie, ktoré vydržíte až do piatku, určite proste poďte do toho. A dnes začneme prvou úlohou a tá úloha bude vaša kúpeľňa, pretože treba začať niekde, kde nemáme žiadne emócie a chcem, aby ste dnes vošli do svojej kúpeľne, zavreli si oči, nadýchli sa zhlboka, otvorili oči a rozhliadli sa všade naokolo. A na čo vám prvé padne zrak, by mali byť veci, ktoré tam absolútne nepatria. Takže ako som vám povedala v tej prezentácii, potrebujete boxy alebo tašky alebo krabice, čokoľvek, niečo, čo pôjde rovno do koša, niečo, čo pôjde niekde na charity shop alebo niekam pre niekoho iného a niečo, čo možno môžete predať. Chcem, aby ste boli k sebe neúprosné, aby ste boli k sebe úprimné a vyhodili všetko, čo nepoužívate, čo ste si kúpili, čo vám je ľúto, ale nikdy to nemáte. Či sa to týka kozmetiky, či sa to týka mydiel sprchovacích, gelov, čokoľvek, olejov na vlasy, lakov, na nechty, všetkého, čo sa týka vás a starostlivosti o vás, o vaše telo, o vaše vlasy, o vaše nechty, o vašu pleť. Všetko, čo je vaše. Ak v tom máte poriadok,
Ak v tom máte, ak ste si to nedávno urobili, môžete sa pustiť aj do vašich detí, aj do vášho manžela a do vašich čistiacich prostriedkov, všetkého toho, ale to je vlastne navyše. Vaša úloha je pustiť sa do vecí, ktoré vo vás, ktoré vlastne slúžia vám, ktoré sú vaše, ktoré slúžia na starostlivosť o vás, OK? Takže všetko vyhodiť, všetko pretriediť, pekne si tam utrieť prach a pekne sa tam usporiadať. Táto výzva nebude o čistení vodného kameňa, čistení hore zaschnutej kuchynskej linky. Táto výzva bude naozaj o hĺbkovom upratovaní. Takže toto je váš prvý krok. Chcem, aby ste mysleli na seba. Chcem, aby ste mysleli na to, ako sa vy v tej kúpeľni chcete cítiť. A keď to spravíte a budete mať ešte dostatok času, dajte si čas, hej, dajte si stopky, mne veľmi pomáha. 15 minút, pol hodina, nerozmýšľajte, nekomplikujte. Nestojíte pri jednom mláku, ten sa mi páčil, ja neviem, či ho ešte budem. Používam, nepoužívam. Hej, páči sa mi, OK, nechám si ho, ale keď sa mi páči a 2 roky som si s ním nenalakovala nechty, garantujem vám, že si s ním nenalakujete nechty znova. OK? To je iba taký príklad. Takže dajte mi vedieť, či je to všetkým jasné. Dajte mi vedieť, či vám to je jasné, táto úloha. A dávam ešte taký tip, keď budete mať nejaký zvyšný čas, aby ste si v tej vašej kúpeľni, keď už si všetko pretriedite a naozaj myslím úplne dopodrobná aj vašu kozmetiku, všetko, hej? Aby ste si kúpili alebo premiestnili z miestnosti proste živú rastlinu, živý kvet. Áno, aby ste sa dali do kúpeľne a pridali tam život, ak to tam ešte nemáte. Pretože ja som si tiež, keď neznamená teraz, že musíte zminúť 15-20 eur. V Lidli napríklad som si kúpila v sobotu taký malý kvet, krásny pot, krásny kvetináč a úplne to urobilo taký brutálny šmrc a pritom tam mám kvietky, ale ten taký maličký kvietok je vlastne na tej celej našej doske, kde tu mám kozmetiku a tam vlastne mám ten kvietok a každýkrát, keď vojdem do tej kúpeľne, proste ja cítim život. Je to úplne neuveriteľný nejaká malá vec, ktorá vás 3 €, hej? 3 €. Nekúpite si dneska kávu, kúpite si kvetinku. To je taký iba malý typ odo mňa. Takže to je taký bonusík, ktorý pre seba môžete spraviť, alebo čokoľvek, sviečku, čokoľvek, čo chcete. Niečo pre seba. Chcem, aby ste svoju kúpeľňu premenili na krásnu miestnosť pre vás. OK? Zhodou náhod včera v Lidli, presne. Som si kúpila kvet a dala do kúpeľne. Super, Majka. Paráda. OK, ženky. Takže ja už bežím 10 minút som navyše, takže dúfam, že vám to je jasné. Hneď vlastne dajte si naozaj sami sebe, buďte žena svojho slova, povedzte si, OK, sledujem pol hodinu Katku a hneď na to si urobím tú úlohu, alebo hneď večer, alebo hneď neviem kedy. A urobte to najlepšie hneď, pretože nič vás nevyruší. Myslíte na mňa, že hej, tie ženy sa zo mňa stále smejú, ktoré sú v mojom kúze, že ja ťa mám normálne v hlave. Takže majte ma v hlave, keď vám to je nápomocné. Čo by som ešte, ako by mi poradila, čo by som mohla? Ak máte nejaké otázky, ktoré vám vyskakujú, kľudne sa pýtajte kľudne sa pýtajte, ja vám ich ešte potom zodpoviem a poďte do akcie, poďte do toho hneď, pustite si obľúbenú hudbu, spravte to hneď, maximálne polhodinová práca. Nechcem, aby ste šurovali kúpeľne, nechcem, aby ste odstraňovali vodný kameň, nič. Vy idete hĺbkovo si prezrieť všetko, čo sa týka vás. Od vrchu po spodok, všetko. OK? Teším sa na vás, ženky. Dajte mi palce hore, dúfam, že je všetkým jasné. A teším sa na vás zase zajtra 10:30 a 10:30? 10:30. OK, ženky, teším sa. Čaute, majte sa.